Žena doma hovorí mužovi, že počkaj, som tlstá podľa teba? A čo si? Vôbec. Vieš, ty si zlatý. Tak počkaj, tak večer by sme sa nemohli v posteli zahrať na nejakých superhrdinov. Dobre, super, jasné, ty budeš Obelix? Príbeh pokračuje. Čas úmrtia 21:20. Alebo o týždeň od hladu. Že superhrdina Obelix.